Hello, takže vítam ťa u nového videa a dneska ti ukážem, ako vyzerá môj víkendový pobyt v kúpeľoch Brusno. Poďme na to. Room tour, vítajte u nás na izbe. Musíš zasunúť kartu. Na čo iné zasuní? Čiče, nám hodám inak. Keby náhodou Viki potreboval pomoc odo mňa, by som bol veľmi divoký, ako sa hovorí, tak toto musí zatiahnuť a prídu jej na pomoc, ale neviem, či jej to pomôže. Vítajte u nás na izbe. Najnovšia verzia telky, Orava. No jasne, stará dobrá Orava. Neviem, či ju pustíme, ale je tu. Tak na to si ako vychádzaš. A tak teda tá pesnička vie, že I love you, baby. I love you. Lebo to do Sunset Lover, vieš, iba. Prestaň, prosím. Fú, ale to je bezpečné, že tam to... Toto tu vyzerá. Bam, čau ti, to je Gogo. Stačíš seba? Nie. My sme už iba kamoši s Viktoriou, takže budeme spať oddelenie. Že Viki? A prečo to prisúvaš? My sme kamoši iba. Čo toto prisúvaš? Čo to prisúvaš? My sme nové... No, tak. Tak. Nechceli nám dať vlastné izby, takže... Tak. Musíme sa odseparovať. Fú, dobré. Minus prvé. Ideme na prvé... Ako sa to volá? Procedúru. Ideme na prvú procedúru. Takže už úplne cooking to by style. Aj keď neviem, prečo mi dali bielý. Pások, ja by som už mal mať čierne gejmal. Fú, táto chodbička vyzerá inak riadne. Máme za sebou prvú... Ako sa to volá? Procedúru. A to bol kúpeľ taký teplý. No a ja to hodnotím dobre, ty ako? Ty ja stál mimo. Ja som strašne mimo. No dobre teda. Ideme na ďalšie a ďalšie v poradí máme, že Pamatron. Neviem, čo to je. No a že vraj by mi malo teraz niečo do nohy prebiehať. Nejaké elektromagnety a posilňovať to kosť. Takže som zvedavý, čo to urobí. Dobre, elektro je čba hotová. Ideme na masáž. Fakt jedno po schode, ideme na výťahu. Čo si teraz čela pod? Prestrih na mňa. Mamo, zabile! Som sa musel ja teraz chopiť kamery, lebo... Čiže ťa budem točiť. Hej, budeš ma točiť. Jak serem akurát tam mám točiť. Cikokos. Normálne, zoberiem tu kameramana. Ani točiť sa ja nechcem normálne. Cikokos. A dej ešte rukou, mi zakrýva moje. Však mu to daj už. No, konečne, musíš točiť, to nie, že toto musí byť, chápeš. Môžeš to prestať hovoriť do videa. Vlog, chápeš. Musíš sa pýtať otázky, vieš. Však, ale ty si inak, iba od prs hore, to nevadí? Však tak dobre, tak treba. No. Nie, to panky mi zase toč. Normálne je to s tebou. Si kokos. Teraz ti je vidno tú plešinu z tohto pohľadu. Mám plešinu, no. A čo? Chceš si dať čiapku? Nechcem. Ja ťa idem točiť. Mám plešinu, no. Nechcem. Tak čo? No. Žoraj, toč. Máš to, kde to videl? Áno, jasne, že no. Mám.
Že vraj mám plešinu, a čiže mám plešinu, tam mám, no. Teraz mám plešinu, potom keď budú gengy pojem do Turecka, už nebude plešina zrazu, no ja čo mi potom povieš na to. Ale dám si čiapku Fight Life, no, lebo ešte sú 4 kusy. A ideme hľadať teraz prameň, lebo prišiel som si na izbu, hej, že si idem troška zdriemnúť a tento asistent môj, čo tu mám na natáčanie, tak on že je strašne smedný, nebudem hovoriť po hlavi, lebo neviete, kto to je. Že je strašne smedný, tak že musíme ísť nájsť prameň, tak teraz patráme po pramení Brusnianka, ktorá je inak veľmi dobrá tá voda. Ideme sa napúšťať prameň Brusnianku. Uvidíme sa pri najbližšej zastávke. Musíš tak ako naši slovanskí predkovia. Vodička, daj mi zdravička. Som plný sily. Už to číš? Hej. Misia splnená. No. Je, ranieky. Neviem, čo tam on hľadá. Ty si sa fakt vrátil po pol hodine a zobral si chlieb a vajci s rožkom. Čakal som, že to povieš. Je to tak, ale zobral som si chlieb a vajce, horký jeden syr a preto ten rožok, aby som mal k tomu to jesť. Nebudem jesť, ale bolo by to divnejšie, keby jem chlieb a vajci čisto s vajcom, nie? Bolo by to divný, takže chápeš, to mám... Vôbec. No čo si mala? Mrenieky. 4 krajce chlebu. Či to je chleba? Dobre, ešte raz. Čo si mala? Mrenieky. 4 krajce chleba, jednu vianočku, 5 vajec, maslo, 3 plátky syru, polku encianu, trochu nivy a veľa zeleniny. No. A ty sa bojíš, že či máš nedostatok bielkovín. Božech, jeden. Momentálne sa nachádzame v saunovom svete v kúpeľoch Brusno. Liečivý prameň Ondrej, ideme sa napiť z neho. Časť. Oddychujem po druhom kole sauny, boli sme v párnej saune, no, takto si tu oddychujem, ideme potom do bazéna, aj do výruky by sme ešte mali ísť, no a samozrejme, popri tom si popijam brusnianku, ktorú nájdeš napríklad aj v Lidli. Veľmi odporúčam, lebo je to fakt akože chuťovo parádna vodička, takže tak. Ako sa cítiš? Ja som tak zabalený, krvý, wow. Takže ja čakám na Viki, kým sa aj skončí parafinový zábal, lebo ja už mám svoje, ako sa to volá? Procedúry. Ja mám svoje procedúry hotové. Spíka. Čiže zabijem ťa. Nemám drobné, synku, poď jed. Poď jed, more, dávaj jed. Ideme. Ideme kúpiť horálky s... Jez, more! Však je, si tam. Odpal. More, stlač to dnu. Synku, ideme že aj kúpiť hladky, lebo tu na slečna vystala hlad na niečo, takže ideme niečo kúpiť.
Gumky kúpili sme a horálky, takže dúfam, že zahasíme slečnin hlad na rôzne pochutiny, takzvané. A čakáme práve na výťah. Ja chcem počiť vlog, no teraz mám z toho dostal slinu som chytil, no je takú... Slinu som chytil na vlog a tu nám v posledne vypíra to video. Takže ja som vloger, no má je, tu už nie, chujoviny. Poďte ďalej, room tour. Vyzeráš jak na drogách inak. Na jakých drogách si? Chceš piť? Na jakých drogách? Kto bere drogy? Čo si ty? Nenormálny. No a že vraj, ideme teraz ona ide jesť horálky a Rašidy, ja som samozrejme v diete. Jeba šalátik na večeru. Určite, preto sme zobrali dve. Ozveme sa samozrejme neskôr potom. To je top slovenské kombo, že horálka a chrumky. To nemajú nikde inde, inak u nás vedela si o tom. Jak nikde inde u nás? Že nemajú... to som tiež kokocky pel. Že nikde inde na svete nie sú chrumky alebo niečo proste ani podobné. Ten koncept proste tých chrumiek a koncept keksíkov, ako sú horálky, chápeš? Ja že mi ide dať do úst. Áno, dosť sa mi dáva. Jojo, takže zdravím z domu. Už som doma, zakončujem takto video, lebo som si na konci pobytu troška rozdigal maliček na nohe a bolo by tam asi veľa nadávok. A to by sa tam veľmi nehodilo a bolo by to neslušné. Takže urobím to takýmto spôsobom. Radšej chcel by som poďakovať kúpeľom Brusno za to, že nám umožnili tento pobytík. Víkendovi bolo nám super, určite aj ty navštív kúpele Brusno. No a do komentáru, vy čo ste toto video pozerali, samozrejme predtým, like, subscribe, ak to nemáš. A do komentáru napíš, či sa ti páči takýto štýl videí, trošku viacej crazy, treba uznať, ale došlo mi, že troška ten piatý vlog, ktorý máš nie tu, bol taký suchší, ako by som to nazval, ale pripísam to tomu, že to je 5. diel. Kto pozná trošku kinematografiu, tak môže vedieť, že 5-ky sú stále zlé, alebo nie až také kvalitné väčšinou, keď si pozrieš Rockyho 5-ku, akože oproti ostatným zlé. Kickboxer 5-ka zlá, číslo 5 žije, to nie je síce 5. diel, ale je tam 5-ka a je to tiež zlé, takže... Peťky sú zlé, ale toto video nebolo až také zlé, samozrejme, bolo to proste len suchšie ako tie ostatné. Toto bolo viac energické, viac crazy, napíš, či sa ti páčilo, alebo či by si chcel nejaké možno takéto poučnejšie videá, ako bola Peťka. Takže každopádne, uvidíme sa v ďalšom videu. Pam!